No, predpríprava na rybišky. Taká decentná, podľa mňa. Kúrička, že sa varí. Trošku nám mrholí, nebeme na to, nevadí. Všetko ready. Všetko sa chystá. Je úplná paráda. Veci na ryby ready. Ešte nabali do auta. To je najlepšia vec na celej rybačke. Bude toto. Máte mi sekundu. Ďubky. Nevadí. Čistíme momentálne kýblo na rybišky, aby sme mohli začať dávať kukurice, pičaninky. Tu idem za vrchným veliteľom. Vrchný veliteľ? No, počúvam. Čo hovoríte na situation zatiaľ? Dobre. Dobrá? Predprípravný deň? Dobrá. Že, súhlasím aj ja. Kukurička sa varí. To je základ. Teraz som to kontroloval. Vidíte, to tomu sa hovorí dôvera. A to ti má veriť, však sa pozrieť na seba. Chyba je do piči. Vyzerám až tak zle? Podľa mňa nie. Otoč na seba kameru. No som otočil. Na seba. A teraz, že či by ti niekto veril. No jasné, že áno. Ja by som ďamky. ceruzku by som ti dal akože do ruky. Bál by som sa. Hej. Ste si istí? Vedúci? Dobre. Pičo vidím. Všetko zarosuje. Ne. Ešte dlhá ona. To záleží potom hneď tie prípály. Treba drhnúť. Ja vím. To bude zábava. Juj. Tvrdé? Jak čo? Betón. To je ono. To je kobylky, keď miešajú, ne? Kobylky, samozrejme. Zatvárame kuchtíci. A pokračujeme v scenárii, že Stanko zalež mi kávu. Nie. Prečo? Nie. Ale no. Ešte som. A hlavne, že má energetiak. Nehaj si. O, vidíte to? Mám celý kamarát. Mám energetiačik. Je tak. Niekto tu je. Čo? Lenivý. Pozrite to veľké čelo. Tu je. No. Vlog sa zahajuje. Všetko natáčam. Všetko je vidno. Všetko je vidno? Jasné. A on nebude burger. No, predrybačková príprava zahájená. Čo povie Stanko? Burger sa robia, dajte na piču. Ale robia, to je základ. Dôležité je, že sú. Môj statív na telefón, úplne popičovka, mal asi dotiahnutý. Čakajte. No, bombička, už to drží. Kukurička sa nám varí. Bombičky. Úplná parádička. Kámo, keď toto zostriham, tak sa budem tešiť. A moja pamäť voľnom, že musím si kúpiť aspoň 200 GB oného iCloudu, ty kokot, lebo to je piči. Dáme si birelík. A toto fakt není na piču, vieš? Že chytíš. Vieš, a viem si toto aj stopnúť. Stanko kuchári, z čo hovoríte? Po piči. Aj keď sa to dodrbalo. Hlavne, že sme zdraví, no. No veď jasné. Aj keď sme jednotí. Priebatý. Ale všetko funguje, to je základ. A tie síce si dalo balový, aj toto bude. Do zlatiska. Nech ju kľudne viacej upeče. A akú chcem omáčku? Aj tvoj chce? No, dobre. Jeden? Áno. No. Takže na jednu stranu rentovú hočkovú, na druhú stranu syrovú a tvoja mamina taktiež syrovú. Dobre. A nožík Nič. nič nedoniesla, že? Čo som mala? Lyžičku. No tak tu idem na to. Nejaké klobásky. Nejaké burgeríky budú. To pán šéf kuchár povedal, že dneska sa grilluje, tak ten nožík do piča. Ja myslím... No, to som chcel, že na reštauráciu jebať.
To je profesionálnu robotu. Môže viac dohodky, potom trošku zmrznúť, vieš. Viem, že to je ostré jak brýtva. Prosím, bez prstov. Ja proste nechcem na jedine. Čo, vieš, čo som vedel, že koľko to budem strihať. Keď toto ešte budem ďalej nahrávať, povedaj ma. Nech tlačí dlho aj, pozrite. Hlavný jedlík večera. Ja. Alebo tu je druhý hlavný jedlík, spolu so mnou. Neuvidíte, ja mám piči. No, dobre. Profesionálna robota, pozrite sa na svojho hlavného aktéra v živom prenose. Čo robíte, pán kuchár? Jedem na to, nechce sa mi. Všetko robím na to do piči, to mi bolo treba. Čo ti pomôžem? Nič nechcem od vás. No, udiala sa. Púťa, či to jeden. Už si na zabra. Kamala, vždy sa snažím odhľadať do foťaku. A myslíš? Ja som povýšený na grillmajstra. Ty do čo? Ty na pekač? Môžete, aby bola dobrá ona, klobása. That's good. Keď my dvaja, zohrá tá dvojka. Mal by až tak páliť, že veľko chytíš. Nepusti už, more. Viem, že si održal 20 sekúnd. Ja takú tak ujebem, daj to tam. Dobre to celé, všetky dobre naraz. Poď, dobre. Fuj. Horí klobáska. Nehorí nič. Máš svoju. Pardon, ľudia. Musím na kameru. Pozri sa na to, koľko ja zjem. Máme založené, jak my máme pred sebou. To všetko je moje. Dobre, to sa pozriem. Si povedať, tiež dobré. Pozri sa, koľko mám pred sebou ja. Koľko má najviac založené pred sebou. No, momentálne sa nachádzame na mieste. Stanko tuto Míša pripravuje na ona. Na zakrmovanie. Palice máme rozložené. Podberáky takisto. Baničku mám tiež všetko pripravené. Už len počkáme pekne do 6:30, pôjdeme kúpiť povolenku. A od 7 ideme na to. Takže asi tak. Počasie zatiaľ fajn. Na to, že vás zaprave ešte vykydú, moje kríže už plakali. Mi bolo nechladno. Pán paráda. Stanko? No čo? Good? Si si istý, že všetko super? To nevadí. Not bad, not good. Everybody kung fu fighting. No aj 16% po pičovke. Zaujímavé, aké to hen tam miesta. Môžeme ísť pozrieť potom. Pán Stanislav, čo poviete? Good. Very good. Zatiaľ sa darí. Máme jedného jesetera. Máme, že one 3 kaprov. Teraz to nejak utíchlo. Au, to bol môj členok. Zatiaľ tichúčko. Stanuško náš takto, že vo večku. Lebo už mal 4 zábery nevedel trhnúť, lebo bol pri druhej palici. Bohužel. Čo poviete na to, že si nestihol trhnúť, pán Stanislav? A sme hladní, no. Čakáme na cháles.